Takto vyzeralo Podhradie, keď ešte most Slovenského národného povstania nestál. Nájomné domy, činžiaky. Domy, ktoré formovalo 18. a 19. storočie. Židovská ulica. Takto odišlo do nenávratna historické geto, ktoré jediné v okupovanej Európe prežilo nacistickú éru. Rozlúčili sme sa s celým týmto Podhradím. Pripomeňme si aspoň tie slávnostné chvíle. V roku 1972 po 10 ročiach preklenul Dunaj v Bratislave nový most. Most, ktorý je pozoruhodným inžinierským dielom, symbolom doby, v ktorej vznikol. Nebola to jednoduchá stavba, už len pre svoju technickú osobitosť. Prizerali sme sa budovateľom, s obdivom sme sa pozerali na tých, ktorí most postavili, i na tých, ktorí sa podujali na jeho neobyčajnú údržbu. Toto dielo patrí k unikátom medzi zavesenými mostami. Na umiestnení tohto mosta možno výrazne dokumentovať, že staré musí ustúpiť novému. Rozvoj mesta, osobitne však automobilovej dopravy, obyvatelia Bratislavy pociťovali najmä v jej negatívnych účinkoch. Preto vznikol návrh na výstavbu významných dopravných stavieb, medzi ktoré v prvom rade patrí most hrdinov Dukly. Bola to výstavba tretieho mostu cez Dunaj ako súčasti diaľnice D61. Dvojpodlažný diaľnično-železničný most začali stavať v roku 1977. Most má 4 polia s rozpätím 102, 206, 64 a 90 metrov. Spolu 460 metrov a 80 cm. Dokončili ho 8. novembra 1985. Ešte bol most hrdinov Dukly vo výstavbe, keď sa na stoloch projektantov zrodil ďalší, most Mládeže, v poradí už 4. Bude súčasťou diaľnice D2 a odbremení mesto od obťažnej tranzitnej diaľkovej nákladnej dopravy s jej presunutím z nábrežia armádneho generála Ludvíka Svobodu na Petržalskú stranu, kade prejde trasa k mostu hrdinov Dukly. Jeho význam si uvedomíme, ak si predstavíme, že cez Bratislavu prechádza ročne okrem iných motorových vozidiel 100 000 kamiónov. Na stavbe toho 4. je už rušno. Rodí sa teda 4. bratislavský most cez Dunaj. Most, ktorý po úplnom dokončení v roku 1991 a po prepojení vzdialenosti 776 metrov nad Dunajom spojí diaľnicu D2 s diaľnicou do Prahy a smerom na Trenčín. Vstúpi do života mesta vtedy už polmiliónového, rozloženého na oboch stranách našej veľrieky. Umožní nové pohľady na naše hlavné mesto, ktorému bude slúžiť.